Každý webinár si aj nahrávame, čiže už sa nám aj tento webinár nahráva. Tak môžeme začať. Moje meno je Jozef Ileš a dnes vám predstavím projekt Skyway, voľne preložené nebeské dráhy, nebeské cesty. Ja konkrétne spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital už vyše 3 roky. A za ten celý čas som fakt, že o tom prečítal veľa materiálov, rôzne články, kadejaké brožúrky a aj rôzne videá som si popozeral. Čiže myslím, že mám dostatok informácií. Dalo by sa o tom hovoriť hodiny a určite by to bolo zaujímavé. Ale budem sa snažiť vám povedať celú podstatu do tej hodinky. Verím, že sa zmestíme. A vlastne celý čas to dnes bude o doprave, kde sa v súčasnosti nachádza, aké sú tam problémy, kde to celé smeruje. No a potom aj prečo vlastne ten Sky už je nutnosťou, aby sa čo najskôr uchytil na tom trhu a začali sa budovať tieto trate, čo je vlastne inovatívna technológia. Aké výhody nám prináša dopravný systém Skyway. Taktiež, čo všetko sa už v súčasnosti rieši alebo bude riešiť v blízkej budúcnosti. No a celkom na záver si povieme aj o zaujímavej príležitosti, ktorá sa tu ponúka všetkým ľuďom, ktorí vlastne pochopia celý ten potenciál tohto projektu a keď sa im to zapáči, tak vedia na tom aj profitovať. Takže tá posledná časť bude, verím, že najzaujímavejšia, ale poďme najprv po poriadku. Čiže tým, že žijeme na Slovensku, tak budeme väčšinu vecí smerovať k našej krajine, ale v podstate tie dopravné problémy sú bežné už celosvetovo. Dokonca by som povedal, že treba v takej Ázii alebo v Afrike sú tie problémy s dopravou oveľa horšie ako u nás. Ja osobne som bol minulého roku v Indii, takže zažil som to na vlastnej koži, ako sa hovorí, že ten chaos na cestách je tam fakt, že na každom rohu majú tam preplnené cesty, bežné meškania vlakov, lietadiel a podobne. Čiže celá tá dopravná infraštruktúra nefunguje tak, ako by mala a určite nie je efektívna. To sa už pomaly dotýka aj nášho Slovenska. Hlavne, čo si všímam posledné mesiace a možno niektorí z vás bežne cestujete aj vlakom, že som si fakt všimol aj u nás sú oveľa častejšie meškania vlakov, ako tomu bolo pred pár rokmi. Ja som niekedy bežne cestoval vlakmi a nestávalo sa často, aby vlaky meškali. Teraz už výnimočne cestujem vlakom, ale keď aj mne sa minulé stalo aj do Prahy, čo som išiel, aj do Bratislavy. A hlavne keď počúvam v rádiu a podobne, tak tie meškania sú bežné. Nielen vlakov, občas meškajú aj lietadla a samozrejme najhoršie je to na našich cestách. Tam sú dopravné zápchy, treba z okolí Bratislavy na dennom poriadku a už s tým majú problém aj ďalšie mesta, hlavne tie väčšie Košice, Prešov a podobne. Čiže nečaká nás nič dobré do najbližších rokov, ak sa nič v tej doprave nezmení. Ja verím, že preto aj k nám zavíta doprava Skyway. Kedy sa toho dočkáme, zatiaľ nepoviem, pretože u nás tieto veci nefungujú tak ľahko ako možno v iných častiach sveta, ale verím, že aj u nás sa dočkáme, ale skôr sa na tento projekt pozerajme z pohľadu zahraničia, pretože celý tento Skyway projekt je medzinárodný. Už teraz ho podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Taktiež veľa sa o tom píše, nielen na internete, ale aj v novinách, aj v časopisoch, v rôznych médiách. A samozrejme nejaké tie šoty boli už aj na rôznych televíznych kanáloch. Predsa len tento projekt nie je
tak medializovaný ako napríklad Hyperloop. Myslím, že včera alebo predvčerom bola aj u nás nejaká zmienka v nejakom rádiu, čo som počul, trebárs o tom Hyperloope. Nebudem rozoberať ten Hyperloop, lebo je to úplne iná technológia. Čo chcem však zdôrazniť a čo sa mne veľmi páči, že napríklad ten Hyperloop, oni najprv veci povedia a až tak idú inú to realizovať. Skyway má tú stratégiu nastavenú úplne inak. Najprv veci spravia a až tak o tom hovoria. Čiže zatiaľ nerobia nejaký veľký marketing, skôr chcú, aby skutky za nich hovorili. A to sa mne osobne veľmi páči, lebo zbytočné je, keď človek povie 1000 slov a nespraví to čo sľúbil. Čiže takto sa ja pozerám na tento projekt. Čo je to najdôležitejšie, tak hlavným cieľom dopravy Skyway je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru. Aby sme sa prepravovali rýchlejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie, lacnejšie a ešte aj s prihliadnutím na životné prostredie. Keď sa bavíme o Skyway technológii, bavíme sa o ekologickej doprave. Je to v podstate jediný dopravný systém, ktorý nebude znečisťovať alebo nejako zaťažovať životné prostredie. Aj vďaka tomu získava celkovo ten projekt Skyway stále väčšiu podporu a je aj o neho stále väčší záujem. A ja som o tom presvedčený, že keď už sa postavia reálne trate a začne sa tento nový dopravný systém využívať už aj v realite, že až potom príde tá hlavná vlna toho záujmu a potom sa doslova o tento nový dopravný systém, o túto novú technológiu začnú byť krajiny a každý bude chcieť, aby sa to u neho stávalo čo najskôr. Samozrejme, aj tu sú nejaké obmedzené kapacity, čiže aj celá tá sieť takýchto trátí sa bude budovať postupne v najbližších rokoch, ale určite je veľmi pravdepodobne, že do treba 10 až 15 rokov sa takéto trate objavia možno vo väčšine krajín našej planéty. Ja verím, že to možné je. Celé za týmto projektom stojí tento pán, ruský vedec, vynalezca, hlavný konštruktér strunovej technológie, pán Anatolij Eduardovič Junický. On je fakt veľmi významný človek a veľká hlavička vo svojom obore. To dokladuje napríklad to, že je držiteľom vyše 140 vynálezov. Potom nová informácia, čo je, že už má zaregistrovaných 83 patentov. Tak to sú veľmi silné veci a málo ľudí na našej planéte sa môže pochváliť niečím takým. Samozrejme napísal aj mnoho vedeckých prác či rôznych publikácií a za svoju činnosť získal už viacero významných ocenení, rôznych diplomov, certifikátov, medaily a tak podobne. Nebudem ho rozoberať dopodrobna, ale spomeniem úplne najdôležitejšiu vec. Teraz sa vám ešte do chatu pridal aj jeho osobnú stránku, kto by mal záujem si viac prečítať o tomto významnom človeku a strojcom celej tejto myšlienky, tak na tejto jeho osobnej stránke je veľa informácií, dokonca je to tiež pravidelne aktualizované, takmer na dennodennej báze, takže tam si viete pozrieť viaceré zaujímavé informácie a aj najčerstvejšie novinky. Ale aby som dopovedal tú najdôležitejšiu vec, čo sa týka celého projektu a hlavne pána Junického, tak je to, že on túto novú inovatívnu technológiu vyvíja už vyše 40 rokov.
To je veľmi dlhé časové obdobie, ktoré fakt, že je až obdivuhodné, že mal tú vieru a tú trpezlivosť, pretože sa stretol aj s mnohými prekážkami a či ho obvinili za podvodníka a rôzne prekážky, ktoré mal, nebudem to tiež rozoberať, ale na tej stránke to nájdete, tak už len to samo o sebe hovorí, že ako ďaleko vlastne sa tento celý projekt vyvinul, lebo v papierovej podobe to bolo prepracované už dlhšie, ale až teraz za posledné roky sa všetky tie veci, ktoré boli len na papieri, zhmotnili a teraz už väčšina vecí aj reálne existuje a tá doprava už aj funguje. Ja osobne som sa na tom viezol dvakrát a môžem povedať, že to bol skvelý pocit a o tom si tiež povieme ešte viac trošku neskôr. Poďme ešte na chvíľu k tej technologickej stránke projektu, aj keď nebudem to rozoberať dopodrobna. Na to tiež máme rôzne brožúrky a nie každého zaujíma tá technologická stránka, lebo nie je to úplne všetko jednoduché. Pridal som vám tiež jeden zaujímavý materiál, je to brožúrka najlepší vlastne materiál k tým technickým veciam, má to 84 strán, tak kľudne si tam viete naštudovať celú technológiu dopodrobna, ale aspoň v takej kocke, prečo strunová technológia, úplne jednoducho, vo vnútri v tej koľajnici sú oceľové lana, sú to v podstate predpäté struny a vďaka tomu predpäťu, že tie struny sú napnuté, tak celá tá konštrukcia má oveľa vyššiu nosnosť. Naviac je to celé, tie struny sú zaliaté v betóne a ten betón zase má úlohu, že zabraňuje rozťažnosti danej koľajnici. To znamená, že tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia. Či bude extrémna horúčava alebo extrémne mrazy, od plus 70 do minus 70 stupňov táto technológia je plne funkčná, odolá to nárazovému vetru do 250 km za hodinu, vlne tsunami do 20 metrov a dokonca aj zemetraseniu až takmer do 8 Richterovej stupnice, kedy už všetky ostatné dopravné systémy budú vyradené z prevádzky. Taktiež tu dosahujeme veľmi vysoké rýchlosti, vďaka tomu, že tá koľajnica je dokonale hladká, tak pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. No a vo vývoji je aj hyperrýchlostná doprava, kde bude rýchlosť vyše 1200 km za hodinu, čo je rýchlosť zvuku a takúto rýchlosť nedosahujú ani lietadla, jedine stíhačky a podobne. Ďalšia je technické veci už len v krátkosti. Je tam špeciálny systém proti vykoľajeniu, takže tá bezpečnosť je tu fakt na najvyššej možnej úrovni, aká existuje. A pohon bude zabezpečovať takéto motokoleso, ktoré vlastne bude vyrábať elektrickú energiu, čiže hlavný pohon bude elektrická energia, preto ekologický projekt. Poďme ďalej a tu by som chcel zdôrazniť, že toto by som povedal, že je asi najdôležitejší snímok z dnešnej celej prezentácie, pretože tu stačí si uvedomiť jednu najdôležitejšiu vec, a to je to, že Skyway doprava ide komplexne zastrešiť celé odvetvie dopravy ako takej. Samozrejme, že v doprave fungujú tisícky firiem, sú rôzne kurierské spoločnosti, potom vlakové spoločnosti, letecké a tak ďalej, autobusoví dopravcovia, ale ani jedna firma doteraz neexistuje, ktorá by to nejako celkovo zastrešovala a ktorá by riešila väčšinu tých dopravných problémov, ktoré v súčasnosti sú. Presne preto má Skyway taký veľký potenciál, pretože ide riešiť dopravu komplexne cez 5 rôznych typov.
Nosný typ bude určite mestská doprava a aj nákladná doprava. Potom ďalším typom je vysokorýchlostná, tá sa bude na veľké vzdialenosti používať. Štvrtý typ turisticko-rekreačná a piatý je tá hyperrýchlostná, ktorá je zatiaľ vo vývoji. A tá jediná ešte nie je v súčasnosti pripravená, ale tie štyri základné, tak tie už v podstate sú plne funkčné. V testovacom režime fungujú. No a už sú aj viaceré certifikácie, čiže väčšina práce je spravená, väčšina vecí je vyvinutá a teraz už zostáva úplne posledná vec, a to je zaviesť postupne tieto dopravné typy do reality, čiže postaviť reálne trate v jednotlivých krajinách, aby sa začali prepravovať ľudia a aj tovary, respektíve materiály, keď sa bavíme o nákladnej doprave. Čo sa týka mestskej dopravy, veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, že tí ľudia, ktorí dajú prednosť doprave Skyway a budú sa chcieť prepraviť napríklad v rámci mesta, treba aj vo veľkom meste z jednej strany na druhú, čo môže byť kľudne aj 30 km, tak ak sa zväzu touto Skyway dopravou, tak sa tam dostanú určite skôr ako autom, keď tam budú napríklad dopravné zápchy a na cestách v mestách máme rôzne obmedzenia, či už semafory, kruhové objazdy, rýchlostné limity alebo nejaké nepredvídané prekážky a tak ďalej. Mestská doprava sa bude vyznačovať rýchlosťou až do 150 km za hodinu, priemer bežne okolo tých 70-80 km za hodinu a bude sa budovať hlavne ako mestská hromadná doprava na tej druhej úrovni, čiže nad zemou v rôznej výške a tiež vlastne aj ako medzimestská doprava, ale len na krátke vzdialenosti maximálne do 200 km. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak sa budú prepravovať takmer všetky tovary a materiály, aj nerastné suroviny, aj tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, čokoľvek, čo vás napadne, dokonca aj komplet celé veľké palety alebo veľké kontajnery. Aj tie námorné kontajnery, čo majú váhu až 30 tón, tak budeme vedieť prepravovať na takýchto tratiach. O túto nákladnú dopravu už teraz majú záujem viaceré krajiny na čele s Emirátmi a s Austráliou a ďalšími, čiže aj táto nákladná doprava bude veľmi dôležitá a významná a ušetrí nielen náklady, ale aj podporí celkovo priemysel a svetový obchod medzi krajinami. A ak sa na to pozrieme z tohto hľadiska, že ide sa riešiť vo veľkom doprava, čiže odvetvie dopravy a taktiež sa podporí svetový obchod, čiže to je ďalšie veľmi významné odvetvie, obchod a doprava, tak je tam neskutočný potenciál v týchto dvoch odvetviach a bude to až o obrovských peniazoch a preto Skyway má potenciál. Skyway spoločnosť má potenciál stať sa možno do 10-15 rokov, ak nie najúspešnejšou, tak firmou na svete, tak v top 10 kľudne môže byť. Čo sa týka vysokorýchlostnej dopravy, tak tam bude tá rýchlosť 500 km za hodinu a aj vysokorýchlostná a aj nákladná doprava sa budú budovať na veľké vzdialenosti, kľudne aj tisícky kilometrov, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta, či jednotlivé štáty, alebo aj celé kontinenty, Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Štvrtý typ, ktorý tiež je už pripravený, plne funkčný a dokonca bol prvý spustený v tom testovacom režime,
tak je takáto ľahká doprava turisticko-rekreačná, rýchlosť podobne ako mestská doprava do 150 km za hodinu, vzdialenosť taktiež do 200 km a budú to prevažne také menšie modely, tu ako vidíte, to sú skutočné obrázky, čiže toto je model pre dvoch ľudí, ale budú rôzne modely s tým, že takáto ľahká doprava sa dá postaviť takmer kdekoľvek, ponad jazera, potoky, ponad lúky, kľudne aj v horách alebo cez les. Prepoja sa takto možno nejaké dedinky, alebo v lyžiarskych strediskách, v parkoch, v zoologických záhradách, v zábavných parkoch, prosto takmer všade, dokonca aj v komplexoch veľkých firiem, čiže bude sa to dať aj prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov. Tu môžete vidieť celý rad dopravných prostriedkov pre osobnú dopravu, ktoré už sú v skutočnej veľkosti a plne funkčné modely. A toto nič, pred 3 rokmi nič z toho neexistovalo. Prvý model bol spustený v novembri roku 2016, čiže ešte len teraz v novembri budú presne 3 roky, čo bol vyrobený prvý dopravný prostriedok. Už sú dopravné prostriedky aj na nákladnú dopravu, konkrétne takýto Unitrack alebo Unitrans, ktorý je ako taký dopravník a dá sa cez to prepravovať napríklad aj šterk a rôzne iné materiály. A momentálne sa dokončuje aj testovacia trať na tú nákladnú kontajnerovú dopravu, čiže tak ako to vidíte na týchto dvoch obrázkoch, tak aj tá kontajnerová doprava bude mať veľký zmysel a určite pomôže celkovo v tej nákladnej doprave. Máme veľmi veľa kamionov na cestách, ktoré brzdia cestnú osobnú premávku, ničia nám cesty, znečisťujú životné prostredie a verím, že mnohí z vás na to pozeráte podobne ako ja, že by som bol veľmi rád, keby sa ten počet tých kamionov začal znižovať a keby sa tá doprava presunula nákladná napríklad na takúto druhú úroveň, kedy sa bude väčšina tých vecí voziť, či už v takýchto kontajneroch, alebo v paletách, alebo v nejakých iných tých dopravných moduloch. Takže toľko k tým dopravám. Ešte vám pridám jedno video, lebo vždy bude platiť, že je lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť, tak aby ste mali predstavu, ako tá doprava už vyzerá v skutočnosti. Tak teraz som vám dal link na YouTube, čiže po tomto webinári si kľudne pozrite už reálne zábery z Bieloruska, z Ekotechnoparku, kde sú postavené testovacie trate a táto doprava tam už funguje. Tu ešte je taký súhrn, čo všetko už je spravené a môžem povedať, že sa nebavíme len o dopravných prostriedkoch a dopravných tých tratiach, ale Skyway vyvíja aj ďalšie veci, ktoré či už priamo alebo nepriamo súvisia s dopravou. Strunové mosty, drony alebo takéto autička, čo sú elektromobily pre zdravotne postihnutých, alebo rôzne monitorovacie zariadenia a tak ďalej. Celkovo spoločnosť Skyway už zamestnáva vyše 900 ľudí a má viac než 15 rôznych oddelení. Každé sa zameriava na inú oblasť, čiže tento projekt veľmi rýchlo napreduje. A vypichnem aspoň tieto dva produkty, a to je dron a aj ten elektromobil, tak obidva sú svetové unikáty a doteraz žiadna firma na svete nič podobné nezostrojila. Ten dron bude slúžiť na výstavbu hlavne v ťažko dostupných terénoch, ale bude sa dať používať aj v iných odvetviach, napríklad na záchranárske akcie, v stavebníctve a tak ďalej.
Dokáže letieť nejakých 500 kilometrov, zhruba okolo 3,5 hodiny. A nosnosť má takmer 1,5 tony, čiže dokáže zdvihnúť aj celý pilier alebo nejakú konštrukciu. Samozrejme aj nejakých ľudí by takto sa dalo zachrániť a tak ďalej. Čo sa týka tohto autíčka, taktiež svetový unikát, pretože tam sa dá vojsť cez kufor normálne na invalidnom vozíku a ten zdravotne postihnutý potom vie šoferovať tento automobil a doteraz tiež nič podobné zatiaľ nikdy nebolo vyrobené. Čiže to sú len také, by som povedal, chuťovky, keď to tak môžem nazvať, ktoré ešte viac ozvlášňujú celý tento projekt a túto firmu Skyway. Už som myslím, že raz dnes spomínal Ekotechnopark, tak ten je postavený v Bielorusku, v mestečku Marina Gorka na rozlohe 36 hektárov. Slúži ako také vývojové predvádzacie, testovacie a certifikačné stredisko. S tým, že toto je prvotný plánik ešte z roku 2013, kde bolo plánované postaviť tri trate, nákladnú, mestskú a vysokorýchlostnú. Samozrejme, že tým, že vývoj ide dopredu, žijeme v technologickom veku, tie technológie prekypujú v poslednom období v podstate zo všetkých strán, tak aj Skyway vlastne sa riadi novými trendami a vyvíjajú oveľa viac vecí, ako bolo prvotne plánovaných, čo je samozrejme len a len dobré. Teraz sa stavia tá nákladná kontajnerová trať, ktorá sa dokončuje a vôbec nebola plánovaná. A x vecí spravili takých, čo vôbec nebolo plánovaných. Takže máme sa na čo tešiť, keď to budú postupne zavádzať na ten trh, hlavne keď sa to týka tej dopravy. Tu je ešte obrázok, ako ten vývoj postupoval v čase. Čiže Ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015. Potom v novembri 2016 spustili ten dvojmiestný unibike na tú vyhliadkovú dopravu. Následne v máji 2017 tento 14-miestný unibus na mestskú dopravu. No a potom prišli ďalšie dopravné prostriedky, z ktorých väčšina už je aj certifikovaných. Certifikovaný však nie je tento model vysokorýchlostný, ktorý bude mať tú, respektíve on už má rýchlosť 500 km za hodinu, len to ešte nebolo odskúšané, pretože treba postaviť 25-kilometrový úsek, aby sa to tam mohlo všetko odskúšať, čo sa týka tých vysokých rýchlostí. Samozrejme, prvé testovania už prebehli priamo na týchto tratiach v Ekotechnoparku, ale tá rýchlosť 500 km ešte nebola vyskúšaná, lebo nie je ešte postavený ten 25-kilometrový úsek. Čo však chcem povedať o tomto výnimočnom dopravnom prostriedku, ktorý je určite najzaujímavejší zatiaľ zo všetkých, tak nielen ten dizajn je prepracovaný a vyzerá to takmer ako nejaká vesmírna raketa, a dokonca bol aj o tom jeden článok v médiách, tak prvýkrát bol tento dopravný prostriedok predstavený širokej verejnosti na medzinárodnej výstave InnoTrans v septembri minulého roka v Berlíne. Táto výstava sa koná každé 2 roky a je to najvýznamnejšia výstava ohľadom koľajových systémov na svete. Pravidelne sa tam zúčastňuje veľký počet firiem, je to niekoľko tisíc firiem, aj zo Slovenska, aj z Česka. Skyway už tam bol dvakrát a hlavne ten september roku 2018 na seba strhol tú hlavnú pozornosť
vďaka tomuto dopravnému prostriedku. Sú tam rôzne vychytávky, ako napríklad masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, samozrejmosťou je klíma, dokonca každý má pred sebou dotykovú obrazovku, kde je internet, dá sa tam pustiť najnovšia hudba, respektíve najnovšie filmy, obľúbená hudba a tak ďalej. Je tam aj webkamera, čiže človek vie byť spojený aj s rodinou, respektíve so známymi, prípadne vie riešiť aj biznis v takomto dopravnom prostriedku. Takže toľko k tomu. Vonku potom na tej výstave bol vystavený aj tento trojsekciový unikár, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. Takže všetky tieto veci mohli vidieť ľudia na vlastné oči. To sa mne osobne veľmi páči, že firma sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách. Za celú históriu, za tie posledné hlavne 3 roky, tak už to boli desiatky výstav v rôznych krajinách, v podstate na väčšine kontinentov, a tým pádom stále sú známejší a už ich aj postupne rešpektujú, aj možno nejaké konkurenčné firmy, a určite ten najväčší boom príde, keď sa začnú stavať tie reálne trate, čo bude najneskôr budúci rok, ale možno ešte aj koncom roka tohto začne tá výstavba v Emirátoch. Uvidíme, určite o tom budú čerstvé správy v najbližších týždňoch. Čo chcem spomenúť ďalej je pojem Ecofest. To je taktiež významná udalosť, ktorá sa koná na pôde Ekotechnoparku priamo v Bielorusku. Koná sa to každý rok. Už len niečo vyše týždňa nás delí v poradí 4. ročníka Ekofestu. Čiže nie túto sobotu, ale na budúci víkend, čiže budúcu sobotu, bude v poradí 4. ročník, s tým, že tam sa stále odprezentujú najnovšie informácie. Každý, kto sa zúčastní Ekofestu, tak uvidí tú dopravnú technológiu v prevádzke na vlastné oči. A čo bolo zaujímavé, na minulom ročníku, čiže 4. augusta minulého roku, že až okolo 2000 ľudí z celého sveta dostalo možnosť sa na tom previesť. Pre väčšinu to bolo prvýkrát v ich živote. Čo máme informácie teraz, tak tento ročník sa zapíše do dejín v tom, že všetci ľudia, čo navštívia Ecofest tú budúcu sobotu, tak sa budú môcť previesť na niektorom z daných prostriedkov. Ja verím, že viacerí sa zväzú aj na viacerých tých dopravných prostriedkov. Ja si chcem napríklad vyskúšať takýto Univind, čo je dvojmiestny model. Na ňom som ešte nešiel, dokonca som ani nikoho nevidel, lebo bežne sa na tom nechodilo predtým, keďže minulý rok ešte nebola dokončená tá trať. A prevažne, keď tam aj chodia rôzne delegácie, tak sa vozia na tých väčších dopravných prostriedkoch. Takže už teraz sa teším na budúci víkend. Samozrejme, že prinesieme nové fotky, nové videá. Ideme tam veľká skupina zo Slovenska a z Česka. Čiže bude toho plný internet, ako sa hovorí. No ale o tom to je. Dať tie informácie širokej verejnosti, aby videli, lebo mnohí ľudia ani netušia, že niečo také sa tvorí a že už fakt je to blízko, aby to aj reálne existovalo. Trebárs v Emirátoch a postupne v ďalších krajinách. Tak aby ľudia o tom vedeli a hlavne aj mali možnosť sa na tom potom zúčastniť a podporiť daný projekt a potom na tom aj zarábať.
Ja som veľmi rád, že osobne poznám aj tých najdôležitejších ľudí z daného projektu. Dokonca som mal možnosť sa už 4-krát stretnúť aj so samotným zakladateľom a tvorcom dopravnej technológie Skyway, pánom Junickým. Veľmi príjemný pán a človek s veľkým srdcom. A ja verím, že sa raz o ňom bude aj vyučovať v školách, tak ako sa učia deti alebo žiaci o velikánoch, ako je Edison, Einstein a ďalší, čo sú významní vedci a tak podobne, tak ja verím, že aj o Junickom sa raz bude vyučovať, pretože jeho hlavným cieľom je záchrana planéty a vlastne najprv chce vybudovať ten dopravný systém na Zemi. A tým, že je to ekologický projekt, tak priaznivo ovplyvňovať to životné prostredie. No a jeho taká ešte väčšia vízia je budovať potom aj vesmírny projekt pod názvom Spaceway, kde vlastne hlavnou myšlienkou je potom postupne vyviesť priemysel do vesmíru a aj hlavne škodlivé odpady, ktoré by sa vyvážali pravidelne do vesmíru a tam by sa to likvidovalo. Čiže väčšinu vecí rieši za účelom, aby vlastne ozdravil život na Zemi, pretože zatiaľ smerujeme, aby som povedal, až nezvratnou cestou a stále viac a viac sa o tom hovorí a už si to uvedomujú aj tí najsilnejší ľudia sveta, rôzni politici a tak ďalej, kedy vlastne ako náhle sa nezačne nič riešiť tej otázke ekológie a toho životného prostredia, tak kľudne sa môže stať, že do niekoľko, ja neviem, možno to bude 100, 200, 300 rokov, tak môže zaniknúť úplne život na Zemi. Takže je na čase sa začať zaoberať aj takýmito vážnymi vecami. A verím, že aj Skyway k tomu prispeje nemalým dielom. Poďme k ďalším výhodám tohto skvelého projektu. Možno ste si ešte ani nevšimli, alebo nestihli uvedomiť, že na každú koľajnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva typy dopravy. Pretože sa používa závesný systém, to je zo spodu, že je to na tej koľajnici zavesené, a návesný systém z vrchu. Bude sa to dať rôzne kombinovať, tu je napríklad zo spodu v popredí mestská doprava, pozadí je zo spodu nákladná doprava, z vrchu vysokorýchlostná, ale trebárs tá kontajnerová môže byť aj z vrchu, aj zo spodu. Niekde bude len jedna trať, niekde budú dve, niekde možno aj tri vedľa seba. Samozrejmosťou je, že to môže ísť oboma smermi. A je tu tiež dôležité spomenúť, že všetko sa to rieši spôsobom, aby tu bola dobrá nadväznosť aj na súčasné dopravné systémy. Pretože my tu budeme mať aj neskôr aj autobusy, aj vlaky, aj auta, aj metro, ale ide o to, aby to bolo čo najefektívnejšie pre ľudí. Aj lacné, aj rýchle a tak ďalej. Čiže to je dôležité, že Skyway pomôže aj súčasným dopravným systémom. Čo sa týka tohto obrázku, tak ten ukazuje, že fakt sa to dá postaviť aj na púšti alebo na polopúšti a preto to zaujalo hlavne ten arabský svet, prípadne Afriku, kde majú ťažké podmienky, extrémne horúčavy, vysokú prašnosť, morskú soľ a podobne. Čo je zaujímavé, že nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Čiže všetky krajiny okolo Perského zálivu, Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty o to prejavili záujem. A najväčší záujem je zo Saudskej Arábie a hlavne z Emirátov. Teraz sa hlavná pozornosť sústreďuje hlavne na Spojené arabské emiráty, pretože tam jednak už aj vyčlenili peniaze, ktoré sa použijú na vybudovanie týchto tratí. Podporujú to tí najdôležitejší ľudia a určite Emiráty budú patriť
medzi krajiny, kde bude najskôr vybudovaná celá sieť takýchto tratí. Tento obrázok zase najlepšie približuje to, čo som už viackrát načrtol, že Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Dokonca sa bude dať budovať aj v chránených územiach, keďže nijako nebudeme negatívne ovplyvňovať to životné prostredie. Taktiež kľúčová je otázka bezpečnosti. Skyway bude najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Dokonca to bolo porovnávané cez rôzne ukazovatele, treba s automobilovou dopravou, ktorá je v súčasnosti jednoznačne najnebezpečnejšia, tak Skyway bude až 10 000 krát bezpečnejší, ako je automobilová doprava. Možno sa vám to číslo zdá až príliš vysoké, ale aspoň vám dám nejaké tie vodítka, že ako sa k tomu dopracovali. Tak úplne jednoducho, už len tým, že bude tá doprava na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Nie 100%, ale 100-násobne. Z troch dôležitých dôvodov. Poprvé, nehrozí zrážka so žiadnymi dopravnými prostriedkami, pretože skoro komplet celá dopravná infraštruktúra sa realizuje po zemi a toto bude nad zemom na tej druhej úrovni, čiže ani s vlakom, ani s električkou, s ničím takým sa to nemôže zraziť, ani s lietadlom, lebo lietadla sú zase veľmi vysoko. Dokonca, čo som si čítal najnovšie informácie, tak práve na tom Ecofeste, čo bude budúcu sobotu, by nám mali ukázať aj ako funguje ten Skyway, keby nastali nejaké kolízne situácie a podobne. Tam bude použitá najnovšia technológia, rôzne radary, senzory, bezpečnostné systémy, kamerové systémy a tak ďalej, čiže nehrozí ani, že by sa oni navzájom medzi sebou zrazili takéto dva dopravné prostriedky alebo dve kabinky. Takže aj verím, že aj k tomu budeme mať potom nejaké tie videjka, ktoré budeme môcť potom zdieľať so širokou verejnosťou. Po druhé, nehrozí ani zrážka so zvieratami, čo sa bežne stáva aj u nás, že skočí nečakanie jeleň, diviak, pes, čokoľvek, nejaké zviera do cesty toho auta, hoci kedy to má aj veľmi škaredé následky. A po tretie, taktiež nehrozí zrážka ani s chodcami. Aj u nás sa stáva, že treba šofer si nevšimne ani chodca na prechode, hlavne vo večerných hodinách, a potom to končí katastrofálne. Napríklad ročne na cestách zomrie už okolo 1,5 milióna ľudí, čo je veľmi vysoké číslo. A veľmi veľa ľudí ročne býva aj zmrzačených, respektíve majú rôzne trvalé následky celkovo pri kadejakých dopravných nešťastiach. A toto je tiež jeden z cieľov firmy začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Čiže preto Skyway najbezpečnejšia doprava. Toľko k tomu stačí. Ak budete mať nejaké otázky a niečo chcete viacej rozobrať, tak bude k tomu priestor na konci dnešného webinára. Poďme sa už pozrieť na jednotlivé projekty, ktoré sa idú riešiť v blízkej dobe. Tu ešte máte zhrnuté v podstate všetky výhody, ktoré nám prináša dopravná technológia Skyway. Väčšinu som už spomínal. Napríklad budú tam veľmi nízke náklady na výstavbu, ale aj na prevádzku. Nepovedal som, že celý ten systém bude plne automatizovaný, čiže tam nebude sedieť ani šofér, ale všetko to bude ovládané najnovšou technológiou, počítačmi, satelitmi a podobne. Nebudú tam žiadne negatívne vplyvy na človeka a veľmi dôležité, rýchla návratnosť investície. To zaujíma hlavne investorov. Čiže či už jednotlivé krajiny, alebo potom, keď to budú chcieť aj nejaké veľké firmy budovať, tak vždy je dôležité, ako rýchlo sa im vrátia náklady za vybudovanie takýchto tratí.
Tak mestské trate, návratnosť zhruba nejaké 3 roky a vysokorýchlostné, ktoré budú najdrahšie a aj najkomplikovanejšie, čo sa týka výstavby, tak návratnosť tam bude okolo 7 rokov. Čo sú veľmi dobré doby návratnosti, ak to porovnáme s klasickými dopravnými systémami, ako je metro, potom vlaky alebo diaľnice pre auta, tak tam sa bavíme o návratnostiach 15, 20, 30, niekedy aj viac rokov. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo tá doprava je v takom zlom stave a z roka na rok sa tento stav zhoršuje. A je to už také výrazné, že mnohé krajiny si už nevedia rady, že čo ďalej. A už sa robia aj rôzne prognózy a niekde si už ani nevedia predstaviť, že niečo bude o 10 rokov, ale čo bude napríklad o 5 rokov, ak to bude ten vývoj takto pokračovať. Preto zatiaľ momentálne je jediné schopné riešenie a to je nová inovatívna technológia Skyway. Budú sa dokonca budovať aj takéto líniové mestečka, kde napríklad v Abu Dhabi do roku 2030 majú tento neobývaný ostrov celý dať zazelenať a vybudovať komplexný mestský dopravný systém, kde to bude všetko poprepájané navzájom a aj s pevninou a dokonca tie prestupné stanice budú zároveň aj polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať a to bude ďalší príjem pre firmy, takže bude to spojené aj s developerskými projektami. Tých príjmov tu bude viacero, či z predaja cestovných lístkov, či z prepravy rôznych tovarov a materiálov, či z budovania trati, či z budovania tých líniových mestečiek, alebo aj inak povedané inteligentné mesta, smart cities, tak ako to môžete vidieť na týchto obrázkoch. Ale aj ďalšie veci, predaj dronov, predaj tých elektromobilov pre zdravotne postihnutých, budovanie pasívnych ekodomov a tak ďalej, nebudem vám všetko hovoriť, lebo ak budete mať záujem o viac informácií, tak k tomu sa viete postupne dopracovať. Celkovo už je vyše 200 rozpracovaných projektov po celom svete. Z rôznych krajín a dá sa povedať, že sú zastúpené už všetky kontinenty, či Amerika, Severná, Južná, Európa, Afrika, Ázia a aj Austrália. Jedine zatiaľ na Antarktide sa neplánuje výstavba, keďže to nie je obývaný kontinent. Možno aj tam raz bude nejaká trať, pretože čo sa týka tých nejakých klimatických podmienok, tak by to bolo schodné. Ale samozrejme tie trate sa najprv budú budovať tam, kde je o to najväčší záujem a kde to je aj najviac potrebné. Najväčší záujem je jednoznačne v súčasnosti z Emirátov. Tam už je podpísaných viacero rôznych zmluv a dohôd a ide sa riešiť napríklad projekt 15-kilometrová mestská trať priamo cez centrum Dubaja. To je na tejto fotke, tuto môžete vidieť, pôjde to aj popred najvyššiu budovu sveta, Burj Khalifa. A celé to vlastne odsúhlasil tento pán, jeden z najväčších boháčov na svete, zároveň vládca Emirátu Dubaj a viceprezident krajiny a aj premiér Emirátov. Celým menom Mohammed bin Rashid Al Maktoum, je z kráľovskej rodiny Al Maktoumovcov a jemu sa veľmi páči Skyway technológia. A hlavne vďaka nemu je tento projekt veľmi dobre rozbehnutý v tých Emirátoch a tam sa už aj stávajú testovacie trate. Samozrejme, že to bolo už aj medializované, hlavne v Emirátoch, ale aj po celom svete o tom, že v Dubaji sa ide stavať najneskôr budúci rok. No a tu môžete vidieť moje osobné zábery, keďže mal som tu možnosť vycestovať v máji tohto roku do Dubaja a potom sme sa boli pozrieť v inovačnom centre v Šarjah, čo je
vedľa Dubaja, len niečo vyše 30 kilometrov. Tam sa buduje takýto 400-metrový úsek pre mestskú dopravu, kde sa stavajú dve stanice a sú tam dva piliere, čiže tamto budú aj testovať, následne certifikovať a potom sa ide stavať už tá reálna trať v Dubaji. Čiže takto ďaleko je projekt v Emirátoch, čo sme boli všetci milo prekvapení, tak v tom inovačnom centre bol aj osobne pán Junický, vysvetľoval nám, ako to celé vlastne funguje. Dokončuje sa teraz aj takýto pasívny ekodom, čo je vlastne drevená stavba a na to dostali výnimku, pretože drevené stavby sú v Emirátoch zakázané. Čiže aj takto ďaleko sa to dostalo. Tu ešte vidíte, ako vlastne je ten plánik toho inovačného centra, ako už vyzerá realita, čiže každým dňom je to viac a viac vybudované a zostáva už vlastne to len potom dokončiť tie trate a následne všetko vyskúšať a certifikovať a tým pádom môže sa stavať v reále. Certifikácie sú urobené, ale v Bielorusku a tam sú predsa len výrazne iné klimatické podmienky, čiže preto je potrebné certifikovať danú dopravu priamo v tých Emirátoch. Veľmi dôležitý dokument spoločnosť Skyway získala 11. februára roku 2016, kedy konečne aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Dokonca to má prvky až nejakej prelomovej alebo revolučnej dopravy, pretože fakt, ak Skyway vyjde až do takých rozmerov, ako to je všetko naplánované, tak to kompletne zmení budúcnosť doprave k lepšiemu. Samozrejmosťou sú rôzne certifikáty pre spoločnosť Skyway, či je to ISO 9001, ISO 14001 ohľadom environmentálneho manažmentu kvality, alebo ISO 40001 a ďalšie. No a ako som povedal, v podstate už skoro všetky dopravné prostriedky mimo toho vysokorýchlostného, tak sú certifikované. Prvé certifikované boli dva dopravné prostriedky, dvojmiestný Unibike a 14-miestný Unibus a stalo sa tak 15. decembra roku 2017, čiže už pred vyše rokom a pol. No a teraz prichádzame k poslednej a verím, že najzaujímavejšej časti, pretože doteraz sme sa na celý tento projekt pozerali, čo prinesie nám, cestujúcim, prípadne celkovo ľudstvu alebo našej planéte, keď sa bavíme aj o tom životnom prostredí. A ja stále viac, čím o tom študujem a čítam si rôzne informácie, tak sa začínam na to pozerať stále viac aj z tej ekologickej stránky. Ale veľmi dôležitá je aj tá finančná stránka, pretože takáto príležitosť, čo sa tu núka bežným ľuďom, tak sa určite nenaskytá každý deň. Povedal by som skôr opačne, že je to možno fakt príležitosť, ktorá prichádza raz za život, aspoň v takejto veľkej podobe a tým, že je to otvorené pre širokú verejnosť, nielen pre zopár vyvolených, tých najbohatších ľudí, ale môže sa ktokoľvek zapojiť. Je to spravené cez systém crowd investingu, po slovensky kolektívne investovanie. To znamená, že ľudia z celého sveta môžu finančne prispieť na to, aby sa dobudoval ten ekotechnopark, aby sa sfinalizoval ten výskum a vývoj, aby vlastne sa začali budovať už tie reálne trate postupne po celom svete. Čiže teraz sa predávajú podiely spoločnosti Skyway, sú tam rôzne balíčky podielov, ktorí si tí ľudia, ktorí na to prispievajú, tak si to zakúpia. Na oplátku firma sa zaväzuje vyplácať dividendy všetkým svojim investorom, ako náhle bude zisková. Čiže keď už sa budú stavať prvé trate a firma začne reálne zarábať a dosahovať zisk, tak vlastne sa to celé otočí a ľudia už budú minimálne prispievať a skôr potom budú hlavne tí, čo už dlhšie
podporujú daný projekt, tak budú dostávať dividendy a každým rokom to budú stále väčšie a väčšie peniaze. Čiže teraz je len otázka, či sa vám celý tento projekt páči, či vidíte v ňom zmysel a či sa rozhodnete finančne ho podporiť a zakúpiť si niektorý z balíčkov podielov. Je tam priamo majetková účasť v danej spoločnosti, čiže my všetci, čo to podporujeme, tak sme spoluvlastníci danej technológie, v podstate sme spolupodielníci na celom tomto projekte. Sú rôzne balíčky. Čo sa týka toho, tak investuje sa trikrát po, napríklad také špecifické balíčky, trikrát po $1,000 alebo dvakrát $300. A potom sú dva hlavné spôsoby vstupu, buď cez splátkové programy alebo jednorazové programy. Veľmi obľúbené sú tie splátkové programy kvôli tomu, že nie je potrebné dať celú investíciu naraz na začiatku, ale sa to spláca postupne v jednotlivých splátkach každý mesiac. Tých splátok je 10, čiže spláca sa to 10 mesiacov a sú rôzne sumy. Najnižšia investícia je $25 mesačne, potom 50, $100, $200 alebo aj väčšie investície 500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj $5000 každý mesiac po dobu 10 mesiacov. Ja vám približím ten $200 balíček, ktorý je stále najviac predávaný na Slovensku, tak platí sa každý mesiac $200, ako som povedal 10 mesiacov, dokopy to je $2000, čo je nejakých okolo 1800 eur. Ako náhle to je celé splatené, daný investor získava 72 tisíc podielov, kde každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, reálnu hodnotu to takú ešte nemá. To sa plánuje, keď pôjde firma na burzu, čo je samozrejme tiež naplánované. Zatiaľ nie je stanovený presný termín. Je to otázka pravdepodobne ešte niekoľkých rokov. Ale dôležitejšie sú tie dividendy, ktoré prídu určite oveľa skôr ako ten vstup na burzu. Je tu ešte uvedený jeden číselný údaj a to je diskont, alebo aj inak povedané koeficient po slovensky zľava. Čiže to vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme ten daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže číslo 36 vyjadruje, že je tu 36-násobná zľava. Alebo aj, dá sa to povedať aj iným spôsobom, že za každý investovaný dolar dostaneme pri tomto balíčku 36 podielov, čiže v budúcnosti to bude mať hodnotu minimálne tých $36, neskôr aj viac, pretože sa predpokladá, že potom, keď už pôjde firma na burzu a budú to reálne obchodovateľné akcie, takže tie akcie budú rásť tým, že bude stále ten projekt úspešnejší, firma bude známejšia, bude sa jej viac dariť, bude dosahovať väčší zisk a tak ďalej, tak potom tá jedna akcia bude mať hodnotu aj desiatky dolárov, neskôr možno aj stovky dolárov. Všetko ukáže čas. Ešte je tu jedna zaujímavá vec, že je tu bonus 2000 podielov. Ako náhle sa prvý mesiac zaplatí dvojnásobná splátka, čiže dvojitá splátka, namiesto $200 sa dá $400, tým pádom sa to celé splatí o mesiac skôr, tak daný investor získa ešte na konci bonus 2000 podielov, čiže dokopy bude mať 74 000 podielov a tým pádom diskont 37. Čiže zľava bude 37 násobok. Potom sú tie jednorazové programy. Tie sú prioritne určené pre veľkých investorov. Začína to od sumy $25 000, neskôr potom ďalšie balíky 50 000, 100 000 alebo aj 150 000. Samozrejmosťou je, čím vyššia investícia, tým vyšší diskont, tá zľava. Ale dá sa investovať aj jednorazovo, napríklad 3500, 2500 a podobné sumy. Každý si tu vie vybrať podľa toho, koľko on chce dobrovoľne prispieť do tohto výnimočného projektu. Poďme ešte ku garanciám a istotám a už sme skoro úplne na konci. Tak celé to duševné vlastníctvo, v podstate celá tá technológia
celé to know-how, všetky patenty, ktoré je vlastní Unicky a všetko to, čo on vytvoril, tak má hodnotu 400,8 miliardy dolárov. To duševné vlastníctvo. Presne toľko je aj podielov, preto je každý jeden podiel v nominálnej hodnote 1 dolára. Samozrejme je, že všetko je legálne a právne podchytené. Sú tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, konvertibilná zmluva a investičné memorandum. S tým, že ak je doplatený celý ten balíček, celá tá investícia, tak daný investor je zapísaný do registra všetkých investorov, ktorý je v súlade s britským právom. A nie je verejný ten zoznam, pretože je tam zachovaná ochrana investora. Ešte poviem, že už celkovo je vyše 400 tisíc investorov po celom svete z vyše 200 krajín. Celkovo je zaregistrovaných vyše 1 milióna ľudí, čiže tá komunita je stále väčšia a väčšia a toto číslo sa každým dňom zvyšuje. Záleží len na vás, či vás to zaujalo a či sa rozhodnete zainvestovať ešte v tejto startup fáze, do ktorej určite Skyway patrí, lebo ešte nie je oficiálne na trhu a už vôbec nie na burze. Čiže tie podiely majú ešte teraz minimálnu hodnotu, preto je to najzaujímavejšie to kúpiť teraz, ako potom, keď už sa s tým začne obchodovať priamo na tej burze. Podobných príbehov, ako je Skyway, je viacero, aj keď nedá sa to samozrejme vôbec takto porovnať, lebo sú to firmy, ktoré pôsobia v úplne inom odvetvi. Len na ukážku, napríklad spoločnosť Apple vznikla v roku 1976 a mala troch zakladateľov. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý nebol si asi úplne istý touto myšlienkou, tak hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel za vtedajších 800 dolárov. No a tento jeho podiel má v súčasnosti hodnotu 55 miliard dolárov. Takže asi sa nerozhodol úplne správne, pretože mohol v súčasnosti patriť medzi najbohatších ľudí na svete. Bohužiaľ to tak nie je, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac, aj menej vydarené. Je aj na vás, či celý tento projekt budete vnímať tak, že fakt to skutočne zmení tú dopravu a vy sa na tom chcete podieľať a chcete finančne prispieť a možno aj prispieť na dobrú vec, lebo aj takto sa dá na to pozerať. A na druhej strane aj zarobiť veľmi slušné peniaze. Samozrejme, čas je tu vždy otázny, že ako rýchlo sa to celé uvedie na ten trh, ale určite tu ten potenciál je obrovský. Tak to je asi z mojej strany všetko. Teraz je priestor na otázky. Ja verím, že sa rozhodnete správne, čiže to vám prajem najviac do života, len tie úspešné rozhodnutia. Či už to bude v rámci tohto projektu, alebo pôjdete inou cestou. Ja tiež nehovorím, že existuje jedine Skyway a nič iné tu nebude. Ale určite momentálne z môjho pohľadu a čo sa aj bavím tak s ľuďmi, tak asi nie je lepší projekt na trhu. Aspoň nie z toho investičného hľadiska. Takže toľko k tomu. Dobre, pozerám, otázky nie sú žiadne, tak ja vám ďakujem za pozornosť. No a teším sa na výlet do Minska, do Bieloruska, následne na ten Ecofest, takže budúcu stredu ešte bude webinár, normálne v takomto termíne a potom o 2 týždne už vám určite prinesiem najaktuálnejšie informácie a aj nejaké nové fotky a hlavne zážitky, čo sme znova videli a o čom sme sa dozvedeli priamo v tom Bielorusku. Takže z mojej strany fakt všetko. Krásny večer všetkým a dovidenia, do počutia.